Včera sme si pripomenuli Medzinárodný deň detí. My sme presunuli túto slávnosť na dnešný deň. Takže dovolte najskôr, žiaci, aby som vám v mene nás všetkých pedagogov zaželal veľa pekných chvíľ vo vašich rodinách, aby vám rodičia prejavovali lásku, aby ste opätovali vy, aby ste prežívali nádherné a pekné detstvo, aby ste mali veľa pekných spomienok na toto obdobie života, pretože je to jedno z tých najpeknejších. Dnes sme pripravili pre vás olympijský deň. Ja verím, že všetci žiaci, ktorí ste tu, sa zapojíte do jednotlivých športových disciplín, že podáte vynikajúce výkony, že budete športovať v duchu fair play, že sa budete snažiť podľa svojich síl a schopností a že budete aj za to ocenení. Chcel by som ale zároveň aj požiadať, aby ste sa správali disciplinovane, takže prajem vám všetkým príjemný športový deň.
nášho vedení si pripravili aj s deťmi tuto zo školy, deťmi základnej školy a materskej školy, taký tanček, aby som na toho školu vzala slovo, aby ho zapoznali, to sa teda teraz ja. Ďakujem pekne za oficiálne privítanie. No a dnes vlastne sa vám trošku predvedú so svojím takým prvým tanečným vystúpením decka z vašej školy, ktoré navštevovali moje kurzy. No a pripravovali sme takú choreografiu, myslíte, to bolo na naozaj nejaké 3-4 tréningy, za ktorú ju pripravili. A sú to decka, ktoré v živote nevystupovali, takže to bude ich premiéra, tak dúfam, že naozaj veľmi silno podporíte a na ich úvodné prvé vystúpenie im dáte naozaj veľa energie a sily, aby to zvládli čo najlepšie a uvidíme, ako to s nimi bude do budúcna, čo sa naďalej budú chcieť tomu venovať a samozrejme od budúceho roka potom sa dohodneme na ďalších týchto tanečných kurzov. Naozaj musím povedať, že veľa z nich sú naozaj veľmi šikovní, talentovaní ľudia a vidíte to naozaj úplne na nich, že keď sa chce, tak sa dá naozaj úplne všetko. Takže ja im držím palce a dúfam, že aj vy, tak mi dajte ešte raz veľmi krásny potles. A podíte sa na tým sa. Vyhrali prvé miesto, prvýkrát boli na súťaži a tretie miesto.
Nebolo to určite jednoduché, lebo konkurencia bola veľmi veľká, bolo tam 7000 účastníkov oficiálne prihlásených, takže veľká čest, že také naše malé Slovensko a tento malý človek srdcom veľký získal toľko cien hodnotných pre nás a našu krajinu, tak by sme ho teraz poprosili, aby nám ukázal ten tanec, ktorý je taký úžasný, že sa kláňali aj černoši, pred ním skláňali hlavu, tak to poprosíme. Fame and fortune and everything goes well there.
that you wore. But it's been a bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a touch before the honeymoon dress. We are the champions, my friend, and we'll be my fighter to the end. Oh, we are the champions, we are the champions. No time for losers, we are the champions. We are the champions, my friend, and we'll give our fighter to the end. Oh, we are the champions, we are the champions. No time for losers, we are the champions of the world. 9A je tu posledný krát na našej olympiáde. Zaslúžia si toto ocenenie pod vedením pani učiteľky Andrejky Pánikovej. Obrovský potlesk pre našich deviatakov, ktorí sa lúčia našou olympiádou posledný krát.